Vítajte u prvého videa z hry Shake and Fidget. No a vidíte to tu. Mám novú časť, to je upgradenutá. Sú tu na mazlíčky, hocičo. Počkaj, nie hocičo, ale iba pridali tu na mazlíčkov. Ideme na moju postavu. Trpaslička. Ale je to... Čo mi tam všetko? Čo? Nevadí. Zoberieme si skúsenosť. Ideme do hospody. Zajačík s krvavým. Pozrite na moju postavu. Viem, že nie je až taká silná, ale dám si vylepšiť. No, 50, to je za chvíľu. Taký level. To. Čo máme po kodíku? No. Lepšiu mám. Lepšiu. Kebyže mám. Počkaj. Môžem si roztočiť kost. Prosím, aby padli hubičky. Goldy. Dobre. Ale hubičky nepadli. Máme si viacej zvukov. Nespí, vedie ráno. Čo? Tma? Ale v hre. On má macíka na spanie. Láhni si tam, aby na teba spadli v noci všetky zbrane. Nechuchli sa tak na mňa. Keď je tam host, tak tam aj bude host. A ty nedrž tú sviečku, ale polož si ju. Keď ti ukradnem hubičky. Juj. Kebyže sa to dá. Ne. Zdravie. Yes. Ako vidíte, načítaj. Ako vidíte, tak už sme vyčistili jedno podzemie, tak vyskúšame. Ale ešte sa cestujem. Ideme na druhú postavu. Poznáte Kugiho? Môžem vám ho ukázať. Ukážem vám Kugiho. Ale ukážem vám. Toto je Kugi. Čo? Nie. To nie je Kugi. Profil. Ale tak si dáme proti nemu vstup. Yes. Prehral. Yes. Počkaj.
Počkaj, niečo vám ukážem, moju tajnosť. Prosím, aby to boli hubičky. Skúsenosti. Ale dobre. Tam piť. Yes. Prvý eri. A nedostatok hubičiek. Ako vidíte, tu sú mazlíčkovia od level 75. Tak chcete, tak si to prečítajte. No tak. Neviem, čo s tým robím. Ale